Čo by si robil, keby si o mňa prišiel? Na takéto veci ja nemyslím. Jeden deň si tu a druhý? Počuj, máš depresiu o poschodí vyššie je psychiatria. Človek si nikdy ničím nie je istý. Tiež začínam mať ten pocit. 8. Tak kto vie, za akou diagnózou vyjdem z tých dverí? Čo, máš nejaké podozrenie? Ani žiadne záruky. Dianka, je všetko v poriadku? Áno, áno. Možno... Čo? Chcela by som ti niečo povedať. Keby si o mňa prišiel... Nie. Chcem, aby si žil ďalej. Si mladý. Máš svoje plány. Tomáško, vážne. Chcem, aby si pokračoval. Aby si si našiel ženu. Budeš ju veľmi ľúbiť. Aj keď by to mala byť Laura. Diana, čo? Nie, prosím ťa, sľub mi to. Dobre. Ja som to vedela. Ty si na ňu ešte nezabudol, čo? O, to by sa ti páčilo.